Milujte svojich nepriateľov. Dobre robte, požičavajte a nič za to nečakajte. Takto bude vaša odmena veľká a budete synmi Najvyššieho, lebo on je dobrý aj k nevďačným a zlým. Ježiš láske nevymedzil hranice. Dáva nám vzor lásky, ktorá siaha cez najväčšie priepasti. Odpúšťa tým, ktorí ho vraždia. K prežívaniu takejto lásky pozýva každého z nás. Chce, aby sme vo svojom srdci nosili nielen hlbokú túžbu byť milovaným, ale milovať tak, ako on, až do krajnosti. Keď budeme milovať len svojich priateľov a tých, ktorí nám dobre robia, nebudeme sa líšiť od detí tohto sveta. A my, kresťania, nie sme deťmi tohto sveta. My sme deťmi Boha Najvyššieho, ktorý odpustil a odpúšťa neustále vrahom svojho syna. V láske nemôžeme nikdy hovoriť o nutnom minime, ale máme hovoriť o možnom maxime. Ozajstná láska musí prekonávať náš egoizmus, naše predstavy o druhom. Dokonca musí prekonávať aj naše osobné zranenia. Známy učiteľ duchovného života Tomáš Kempenský hovorí: láska nepociťuje nejaké bremeno. Usiluje sa o to, čo je nad jej sily. A nemá ospravedlnenie pre nemožné. Jednoducho, keď láska bude spojená s obetou, dokonca s utrpením, bude ozajstnou láskou. Keď v láske pocítime bremeno a hoci aké obmedzenia, nemôžeme hovoriť o nej, že je ozajstná. Obmedzenia v medziľudských vzťahoch sú znakom toho, že nemilujeme dokonca a úprimne. Keď už, tak možno preukazujeme nejaký prejav sympatie. Doktor Collins z knihy Grahama Greena Brunt of Chaos hovorí: myslím si, že vždy som mal rád svojich blízkych. Mať rád je oveľa bezpečnejšie, než milovať. Nevyžaduje to obetu. My, kresťania, sa často správame ako doktor Collins. Ale takéto zmyšľanie nemôže byť mierou našej lásky. Ježiš od nás očakáva, aby sme našich blížnych, dokonca nepriateľov, nielen mali radi, ale milovali. Milovali nezištne.